Tak čo je, prosím ťa, čo na to čumíš ako tela na nové vráta? Nevidíš? Nepočuješ, ti to fučí. A čo s tým mám robiť? Ježišmarja, veď to zalep, ako som ťa to učil. Jaj, ja som sa asi nesústredil. Ty si úplne beznádejný prípad. A ty kam si strkáš moje náhradie? Ja? No dovol. Nikam. Tak my vás tu z dobrého srdca učíme a vy ma sprosto okrádate? To sa nehambíš, zlodej sprostý. Ja sa za ňo hambím. Fuj, zlodej. Nikdy by som neokradol ruku, ktorá ma krvní. Mm-hmm. Váže? A prečo máš vo vrecku môj mobil, čo? Jaj, to som sa pomýlil. Oci, máš ísť za babkou aj s týmito dvoma pánmi. A ja čo ja? Nie, ty nie. Odchod. Že som sa pýtal. Toto je naposledy, čo ste vstúpili do mojej garáže. Kamarát mizerná. No poďme. Jeruš, potrebujem tvoju pomoc. Ide o Mikyho plodnosť. Alebo skôr neplodnosť. A čo? Miky je neplodný? No, ja som si v poslednej dobe nedávala vôbec pozor. Vieš, čo tým myslím, no. No, a nič. Ja som si všimol, že Miky je v poslednom čase taký vystresovaný. Takže to môže byť tým stresom? No jasné, prosím ťa, pekne, stres je najväčší zabijak spermií, to vedela aj moja stará mater. Pane Bože, ja som to asi prehnala. Ale ja som mu chcela iba dobre, ja som... Jerkuš, musíš nám pomôcť. Lidka, tak ty chceš, aby som ti daroval svoje spermie? Jerkuš, nie je tvoje spermie. Ja chcem, aby si vyšetril Mikyho spermie. No, tak toto ja nerobím, moja zlata, toto nie.